Prišli sme sa pozrieť na zrub, do ktorého sme montovali okna Kunaj Minimal a stále ešte prebiehajú stavebné práce. A chcem vám to približiť. Stojíme pri okne, ktoré je balkón bezbariérový. Stavba si už osadila vlastne vonkajší parapet, ktorý je z dreva, takisto obloženie toho okna. Okno Kunaj Minimal je určené vlastne nielen do moderných stavieb, ale aj do takýchto tradičných stavieb. Má svoj špecifický dizajn, to znamená, že vidno len rám okna a krydlo je prekryté v ráme. Tu sme použili okapnice vo čiernom prevedení, takisto ako celá stavba, to znamená okapy, oplechovanie a ďalšie doplnky na tejto stavbe. Na tejto stavbe sme dodávali nielen okna, HS portály, ale aj vchodové dvere. Pri chodových dverách sme taktiež použili materiál dub kartačovaný, použili sme takéto mádlo na celkovú výšku s čiernou rozetou a v matnom čiernom prevedení. Kunaj Minimal je komplexné riešenie, tak ako to vidíme na tejto stavbe. Ďakujem za váš čas a vidíme sa pri ďalšom videu.